Tak priatelia, vítajte pri dvoch poloch politiky. Dnes sa pozrieme opäť na Ukrajinu. Americké elity v zúfalej snahe udržať si kontrolu manipulujú príbeh a zároveň sa zapájajú do agresívnej militarizácie. Strategické kroky Ruska a rastúci vplyv Číny však predstavujú veľké výzvy pre západnú hegemóniu. Vybraní herci roztrúsení v sile pozdĺž hodvábnej cesty, usilovne pracujúci ako poslovia pre ľudí, ktorí skutočne zasahujú do hegemóna, dospeli k záveru, že konfrontácia s Ruskom bez akýchkoľvek akcií ale povedie ku kolapsu celého NATO, by zničilo 10 ročia trvajúce železné zovretie USA v Európe a v konečnom dôsledku by spôsobilo pád impéria. Nezničiteľné červené čiary vytesané do nepohyblivého ruského objektu sa skôr či neskôr stanú osudnými. Americké elity sú inteligentnejšie a môžu sa vyznačovať vypočítanými rizikami, ale keď sú stavky také vysoké, vedia, kedy svoje stavky zabezpečiť a kedy sa ich vzdať. Stratu Ukrajiny, teraz grafický imperatív, nestojí za to riskovať stratu celého hegemonného pudu. To by bola pre impérium príliš veľká strata. Takže ako sú čoraz zúfalejší z očí v oči zrychľujúcemu sa imperiálnemu pádu, do geopolitickej a geoekonomickej priepasti zúfalo menia narratív, doménu, v ktorej vynikajú. A to vysvetľuje, prečo sú teraz zmetení európski vazáli v EÚ pod kontrolou NATO v úplnej panike. Davos v januári ponúkal vedra orwellovského šalátu. Najdôležitejšie zúfalé posolstva: vojna je mier, Ukrajina neprehráva a Rusko nevyhráva. Preto treba Ukrajinu vyzbrojiť oveľa viac. Jens Stoltenberg bol požiadaný, aby sa držal novej línie, na ktorej záleží. NATO sa nesťahuje do Ázie, je to Čína, ktorá sa k nám blíži. To dáva konceptu pohybujúcich sa tektonických platní úplne nový, šialený význam. Vo Washingtone je úplné vákuum vodcovstva. Žiadny Biden. Existuje len Team Biden. Korporátne kombo s podradnými veľvyslancami, ako je de facto neokon Little Blinky, rozumej Blinken, robia to, čo im prikážu bohatí darcovia a finančno-vojenské záujmy, ktoré sú v skutočnosti zodpovedné a deň čo deň recitujú tie isté staré klišé, plné repliky ako malí herci v absurdnom divadle. Stačí jeden príklad. Reportér sa pýta Bidena, sú nálety v Jemene úspešné? Joe Biden, no keď hovoríte, že pracujú, zastavujú Husijov? Nie, budú mať pokračovanie? Áno, to isté, čo sa označuje ako strategické myslenie, platí pre Ukrajinu. Hegemon nebude zasiahnutý do boja v západnej Ázii bez ohľadu na to, ako veľmi ho genocidné usporiadanie v Tel Avive v tandeme s americkými neokonmi chce vtiahnuť do vojny proti Iránu. Imperiálna mašina je však riadená tak, že motor večných vojen beží nepretržite a pri rôznych rýchlostiach. Zodpovedné elity sú oveľa skúsenejšie ako celý tým Biden. Vedia, že v krajine, ktorá bude čoskoro minulosťou, nevyhrajú. Doterajšie taktické víťazstvo však bolo ohromné. Obrovské zisky z nekontrolovateľného zbrojenia, úplná erózia európskeho priemyslu a suverenity, zníženie postavenia EÚ na nízky vazalský stav a odteraz dostatok času na nájdenie nových zástupných bojovníkov proti Rusku, od poľských a pobaltských fanatikov až po celú galaxiu nových ISIS. Od Platóna po NATO je možno priskoro povedať, že pre Západ je po všetkom. Čo je takmer za nami, je súčasná bitka, ktorá sa točí okolo neexistujúcej krajiny 404. Ako sám Andrej Marťanov podotýka, bolo opäť na rade Rusko, aby sa začalo s demontážou toho, čo sa teraz stalo domom démonov a teroru na západe. A jednoducho vyvolané prostredníctvom západu. A robia to znova a znova. Toto doplňa podrobnú analýzu, ktorú predstavil francúzsky historik Emmanuel Todt vo svojej novej knihe Hand Grenade. Vojna sa však ani zďaleka neskončila, ako dal Davos ešte raz najavo, nevzdajú sa. Jednočínske príslovie hovorí: ak chceš zasiahnuť človeka šípom, zasiahni najprv jeho koňa. Ak chcete chytiť všetkých banditov, chyťte najprv ich vodcu. Hlava alebo hlavy sú určite ďaleko od zajatia. BRICS Plus a dedolarizácia by mali mať šancu už tento rok. V tomto kontexte sú dokonca aj masívne korupčné prípady medzi USA a Ukrajinou zahŕňajúce kruhy krádeží z bohatej americkej pomoci, ktoré nedávno odhalil bývalý ukrajinský poslanec Andrij Derkach.
len jednoduchým detailom, nič sa s tým neurobilo a neurobí. Koniec koncov samotný Pentagon zlyha v každom svojom teste. Mimochodom, tieto audity nebrali do úvahy ani výnosy z masívnej niekoľkomiliardovej heroinovej operácie v Afganistane z Camp Bondsteel v Kosove, ktorý bol zriadený ako distribučné centrum pre Európu. Zisky boli neoficiálne vložené do vrecka predstaviteľov amerických tajných služieb. Keď fentanyl nahradil heroín ako domáci mor v USA, nemalo zmysel pokračovať v okupácii Afganistanu, ktorý bol potom po 2 desaťročiach opustený v čistom režime a zanechal za sebou viac ako 7 miliard dolárov v zbraniach. Je možné opísať všetky tieto imperiálne koncentrické kruhy korupcie, institucionalizovaného organizovaného zločinu kolektívneho západu s vymytými mozgami. Číňania sú opäť spasiteľmi v čase núdze. Tá istá Zhuang Ji 369 až 286 pred Kristom vravieval: Nemôžeme hovoriť o oceáne so žabou, ktorá žije v studni, nemôžete opísať ľad letným komárom a nemôžete hovoriť s ignorantom. Napriek kozmickému poníženiu NATO na Ukrajine zostáva táto zástupná vojna proti Rusku, proti Európe a proti Číne rozbuškou, ktorá by mohla spustiť 3. svetovú vojnu do konca 10-ročia. Kto o tom rozhodne, je mimoriadne vzácna plutokracia. Nie, Davos to iste nebude, to sú len ich klaunské hlasné truby. Rusko rýchlo reaktivovalo vojenský výrobný systém, ktorý má teraz približne 15-násobok svojej kapacity z januára 2022. Pozdĺž frontovej línie je asi 300 000 vojakov a v pozadí sa 2 kliešťové armády, každá so 100 000 mobilných vojakov, pripravujú na dvojité obklúčenie a zničenie ukrajinskej armády. Aj keď bude krajina 404 v roku 2024 úplne porazená, treba zopakovať, že záležitosť sa ani zďaleka neskončila. Vedenie v Pekingu má jasno v tom, že hegemónia na ceste k otrhnutiu a je taká troska, že jediný spôsob, ako ho udržať pohromade, by bola svetová vojna. Je čas znovu si prečítať T.S. Eliota viacerými spôsobmi. Mali sme skúsenosť, ale unikol nám zmysel a približenie sa k zmyslu obnoví zážitok. Toľko Pepe Escobar, tak som zvedavý na váš názor. Komentujte, váš Miťo, Pepe.